vzala si len pár dní voľná a omylom sa z nej stala pestúnka. Konečne. Pardon. No tak, poďte. No možno vďaka tomu zistí... Trojovi pred 3 rokmi zahynuli rodičia pri nehode a David sa stal Trojovým opatrovníkom. Po čom skutočne túži. Tieto Vianoce sú pre mňa vo všetkom iné. Romantická premiéra... Mala si cestovať do Švajčiarska. Uvedomila som si, že hoci získam dobrú zákazku, stratím niečo oveľa dôležitejšie. Dokonalé Vianoce s pestúnkou. V pondelok o 20:30 na Doma a už teraz aj na Vojo.